obrovský potlesk. Dámy a páni, ďalší, kto sa nám prihovorí, bude Jakub Kollek. Čaute, priatelia! Už sa nevidíme prvýkrát, nevidíme sa ani naposledy a teda viete, že dbáme na zdravie nášho premiéra a na jeho choré srdce a namiesto Fico do basy, čo mu dvíha tlak, kričíme Fico klobásy. Tak poprosím vás, Fico klobásy. Ďakujem krásne. Ak náhodou ešte nemáte také klobásové odznaky, tak kľudne počas protestu u mňa alebo u dobrovoľníkov kľudne k vám ich rozdáme. Veľmi ma teší, že ste prišli a zase v takomto skvelom počte. Ak to takto pôjde ďalej, tak si tie lacnejšie potraviny vypestujeme pod múzeum SMP pohodne aj sami. Napriek tomu, že Fico a jeho perepúd nedostatočných pritakávačov o nás klame, že pripravujeme štátny prevrat. Napriek tomu, že nás označili za nepriateľov štátu a z vás je poddaných tretina Ukrajincov, tretina po zuby ozbrojených Gruzíncov a zvyšnej tretine poddaných platíme. Niekto, kto si roky pakuje vrecká štátnymi peniazmi, nemá šancu pochopiť, že každý z nás je tu zadarmo. Väčšina poslancov vládnej koalície netuší, ako sa práca píše, nepoznajú jej hodnotu a preto ich neznepokojuje ani to, že tento národ ožobračujú tak, že to v histórii Slovenska nemá období.